Medovničky nepečiem iba na Vianoce, ale aj na Veľkú noc a podľa mojej tradičnej receptúry si pochutí celá rodinka. Veľkonočné medovničky potrebujeme 400 g hladkej múky, 160 g práškového cukru, 3 polievkové lyžice slovenského kvetového medu, 60 g masla Aro, 2 kusy vajec, 1 čajovú lyžičku mletej škorice, 1 kávovú lyžičku sóda bikarbónu, 100 g bielej čokolády a 1 balenie čučoriedok. A ideme na to. Veselú Veľkú noc!